Vraví sa, že na svätého Martina dymí sa už z komína. Dnešný deň bolo proti predošlým síce chladnejší, ale teplota bola v rámci novembra priemerná a pohybovala sa od 6 do 10 stupňov. Dobrý večer. Dnešné počasie bolo pod vplyvom zvlneného studeného frontu, ktorý je súčasťou rozsiahlej oblasti nízkeho tlaku vzduchu, ale na ktorom sa nad Rumunskom prehlbila ešte samostatná tlaková níž. Jej stred sa bude presúvať nad Bielorusko a následne sa k nám od juhozápadu rozšíri výbežok tlakovej výše, ktorý počasie postupne zlepší. Zajtrajšie teploty sa budú udržiavať v intervale od 3 do 9 stupňov. S oblačnosťou sa budú presúvať cez Slovensko aj zrážky od 700 metrov snehové, no a vietor bude fúkať od západu až severozápadu rýchlosťou do 30 km za hodinu, popoludní však zoslabne. V noci bude oblačno až zamračené na viacerých miestach s dažďom alebo s prehánkami od 700 metrov so snežením. Na juhozápade sa nad ránom oblačnosť zmenší. Z rána sa ojedinele vyskytne hmla. Teplota poklesne na 6 až 1 stupeň. 12. novembra v roku 1969 bola v Bratislave na letisku 10 cm hrubá snehová pokrývka. V súčasnosti však sneženie v nížinách ešte neočakávame. Na západe bude spočiatku oblačné až zamračené, neskôr postupne jasné až polooblačné počasie s teplotou od 7 do 9 stupňov. Aj na strednom Slovensku bude spočiatku oblačno až zamračené, miestami ešte s dažďom alebo prehánkami, od 700 metrov so snehovými. Počas dňa začne od západu oblačnosť ubúdať, až bude slnečno, prípadne len malá oblačnosť. Teplota vystúpi na 3 až 9 stupňov. Na východe Slovenska bude počasie najprv oblačné až zamračené, miestami s dažďom alebo prehánkami zhruba od 700 metrov so snehovými. Až popoludní sa začne oblačnosť zmenšovať. Teplota 3 až 9 stupňov. Na horách bude v noci na viacerých miestach pršať od 700 metrov snežiť. Cez deň zrážky ustanú a zmenší sa aj oblačnosť. Vo výške 1500 metrov sa ochladí na mínus 3 stupne. Tlak vzduchu začne zajtra mierne stúpať. V pondelok začne od západu oblačnosť pribúdať a v západnej časti krajiny z nej začne pršať, inde sprchne zatiaľ len ojedinele. Snežiť bude spočiatku od 700, neskôr až od 1000 metrov. Teplota 4 až 9 stupňov. V útorok bude premenlivo oblačno, spočiatku na mnohých miestach s dažďom alebo mrholením, oteplí sa na 7 až 15 stupňov. V noci na stredu bude na mnohých miestach pršať, cez deň zrážky postupne ustanú, ochladí sa na 6 až 12 stupňov, no a vo štvrtok bude opäť z prevažne zamračenej oblohy na mnohých miestach pršať pri teplote od 4 do 11 stupňov. Zajtra bude spočiatku ešte sichravo, ale popoludní už krajšie. Pekný večer.